Takto by vyzeralo video predošlej jednotky. Tu je dvojka video. Ja vás vítam. Dneska sa tu budem venovať rôznym veciam, rôznym komponentom od Číny. Napríklad takémuto tu super programátoru. H341A. Tak, ja volám H. Toto sa dá odobrať, to je doplnok. No a tu máte pekne 4 piny na BIOSové čipy. Toto je veľmi dôležitý programátor. BIOSové čipy značky Winbond alebo GD a iný QB, alebo či aké to ešte sú. Akadejaké sú, dá sa nájsť datasheet na internete, zistiť, o čo ide, a tento programátor podporuje všetky BIOSové. Dokonca tu má aj dosku, že sa dá len položiť, že pri tlači sa to dá do USBčka, položí na to čip, pri tlači a detekuje ho a rýchlo môže naprogramovať ho takto. Ale najlepšie sú krokodílky. Pri kvači čip, tento, kto je tu už nasadený, ktorý je napajkovaný na doske. Hej. Pri kvači. Ja ho skúsim takto vysunúť, uvidíme. Vysuniem ho pre vás. Sekundu. Ten hajzel sa tam drží. No, a vy si pozrite, kde je červený, to je ground alebo plus. A pozriete si, kde je tá gulička na čipe. Je na ľavo hore. Na ľavo hore máme toto. No, tak ho pekne na doske pekne napinujete a dáte programátor, zapojíte na program svoj notebook, matičnú dosku, možno aj tablet, ale možno aj tablet. No. A toto je také uľahčenie, že sa dá rovno sem tá súčiastka, pinzetu po ruke, pinzetka, je to potom miesto tohto by sa dalo toto. No, v tomto prípade vám stačí do USBčka programátor, na to ten H programátor H341 a najmä si zoznajete firmware BIOSový, jak má to koncovku do Ježiš, neviem sa spomenúť, aký to hex, vo formáte hex to musíte mať. Ten súbor, ktorý dávate na ten čip, že hex, hľadajte keď tak model svojho notebooku, hex download to zadajte.
a podarí sa vám možno nájsť, ale musíte s tým mať fakt skúsenosti s tým programátorom a všeobecné skúsenosti s niečím ako je elektronika. No, čo tu máme ďalej? Vyberieme vsačku, takto. No. Máme tu presne toto isté. Len je to... No. A tu je presne ten dôvod, to je ten samý programátor, ten istý. Úplne ten istý. Úplne. Proste do písmena to isté. Ale jediná chybička, ako nie že chybička, ale jeden je z Číny, jeden je od nás. A vy by ste neuhádli, ktorý je z Číny, proste to tu nevšimajte. Vy by ste neuhádli, ktorý je z Číny. Ale keď ich dáme zo zadnej strany, tak ja už rozdiel vidím. Je to presne toto. Precinovanie. Ten ground, aby lepšie držal, aby sa nevytrhla táto koncovka, tak oni pekne pocinovali ešte ten kraj, aby sa to neurvalo. A Číňania to zrobili klasicky. Proste ani tam vidím, že nemajú plochu, lebo oni majú ináč vyrobené. Proste vidno, že toto je lepšia kvalita, ale programujem väčšinou na tom čínskom, lebo som chcel vedieť, či naozaj proste bude fungovať ako má. A naozaj funguje. Ako toto ja by som povedal, že to je schopný produkt. Ako z USB sa zase neunáči, dá sa to opraviť podľa mňa ešte. Ako není drahý, za koľko som to kúpil nechcem trepnúť fakt, za 10 €. 13 alebo 14, no s doplnkami už potom viac som dával na doplnky, hlúposti. No a ešte niečo o týchto. No a tu máme samostatné BIOSy, čo sa mi nazbierali, keď som robil ľuďom takto. No toto tu máme. Dať 5 LQ 5 640. Sami vidí, že 64 MB čip. 64. Čiže tam sa dôjde už vážne solidný čip. Už jak na Asus doske TUF najvyššej rady. No a tu sú iné BIOSy. A iné zase. Tu sú už len doplnky. Vravím, že uložíš čip len na to, možno si ho pridržíš. Toto najprv musí byť spávané, tak jak je to 4 piny, viete, tak zo spod programátor teda tak, potom už len položíš čip sem, zleží jaké má púzdro alebo sem tento 8 nožičkový a programuješ. Toto je jednoduchý princíp, alebo aj prikvačiť ho je jednoduché, alebo
keď je odpajkovaný alebo nový, dať si ho do tohto. Dobre, no. Čo myslíte? Chcete ešte dať čo počuť o iných produktoch? Či to tu ukončím? Tak, pardon. Koľko je? 10 minút. No dobre. Ešte ukážem niečo z sortimentu. Aha, tu som zabudol, no ešte ku tomu programovaniu. K mašinkám. Že oni majú aj taký modul, lebo sú BIOSy, ktoré nie sú na 3,3 V niečo, ale na 1,8. Vtedy musíte použiť túto na tento modul, lebo ten je na 1,8. Lebo keby ste ho dali tu, ktorý má mať na 1,8 V sem, tak ho prerazíte. Preto by sa muselo použiť toto. A to zistiť podľa čísla BIOSu sa dá zistiť podľa čipu, že na koľko voltáž, na jakú voltáž je stupňu. Takže bacha. No. Ako druhé vám chcem no, toto schovám, to je na konci videa. O takýchto super veciach, ako sú USB nabíjačky, USB nabíjace moduly. Je to perfektná vec, pomáha, spríjemňuje život už nejakú tú dobu a sú najlepšie tieto C-čka. Sorry, mikro, zapotrošené, tu sú mikro, vsáčky, nechcem to rozbalovať, fakt, takto vám ukážem, že jak to vyzerá. Mikro, vstup, mikrokonektora, výstup na batérku sem. Všetko robí samo, signalizuje, keď nabíja, svieti na červeno. Potom všetko v poriadku, modrá. A každý jeden takto funguje. Tak ktorý má možno diodu viac a to len niečo. Podľa toho, že na čo sú aj, na čo by ste chceli, také tie nabíjace moduly, niektoré, tieto tu nás sú na jednu 3,5 3,7 V batériu a tieto sú skôr na tie článkové, na tie 1860, či jak to. Potom na série tých 1080 už sú takéto veľké. Už keď ich tam tých valcov, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tu je výstup len 1, 2, 3, čiže na 3, na 12 V. Snad 12. Neviem, čo u tohto povedať. Sú perfektné ako na... Ja si vyrábam také maličké sluchátka. Napríklad zoberiem si miniatúrny sluchátkový zosilňovač so stabilizátorom nejakým napätia. Drbnem do neho 3,7 V. Do čipu ide pekne, koľko má. Alebo dokonca je to stereo. A dokonca
Je to stereo, dokonca o tomto písali, že je hi-fi. A baterku si vyberiem nejakú. Veľa batérií som vyberal z elektronických cigariet, tak, ktoré majú normálne kvalitné nabíjateľné batérie 500 mAh, že som čumel normálne, že takto sa to, taký odpad je z toho a pritom, že celkom schopná vec nabíjateľná a vyhadzuje sa. Je zrobená tak na také tak nežnejšie zrobená, že by sa pokazila skôr, ale že by to tak na jemnú prácu malú, tak to vydrží. Ja už mám kadejaké lampičky porobené z toho a tak ďalej. Alebo zo starého mobilného telefónu si dajte 3,7V a zo starej Nokia nabíjací modul na batérku, z batérky proste do spotrebiča a proste si nabijete batérku a spotrebič vám bude fungovať. No, ďalšia vec je to, už keď sme pri tých predzosilováčov a slúchatkových zosilováčov, toto prosím pekne je koncový zosilovač. Koncový. Ako koncák. Lebo je konečný. Je to napájanie, hlavný kondenzátor filtračný. Usmernené to už, že by to malo, tu ide na už usmernené. Usmernené napätie, toto je len filter. Tento. Nevidím na to. Proste vstup. Výstup je po bokoch na repráky. Len tu. A tu. Hej, dva. No. Takže je to stereo. Stereo. Jeden tu, jeden tu. Čo? A taká malo 2x35W. A napájate 12V max 24. Za takéto čudo, čo schováte kabelke. Prenosná batérka s vysokou kapacitou 12V. Toto ku tomu nabíjator na tie batérky, niečo také ku tomu, hej, aby nabíjalo tie batérky. A taká nabíjačka s 15V a proste nabíja to takto a proste máte zosilovač. Dá sa proste jednoducho všetko poskladať. Z takýchto modulov to je robiť radosť. To už len projekt vymyslieť. Tak to je asi všetko. Čo vám poviem na budúce? Jaj. To som si nechal rezervu, že čo na budúce vám ukážem. A to je takáto sranda. Alebo taká. A nie je to to isté. No, a môžete rozmýšľať. Tak ja sa s vami lúčim. Toto bolo moje druhé video. Nezabudnite ma podporiť komentárom, lajkom, ale najmä ma odberajte, aby ste mali stále ako prvý tie videá. To je tam najdôležitejšie. Tak čau, čau.